Čaute, moje meno je Agimio a dneska to je prvé videjko na mojom kanálu. Agimio, mám kanál, takže tak. A bude to dneska taký bedwarsik, musíme. A idem si po bronz. A zatiaľ si zrobíme veci, zatiaľ to spravím. Takže zatiaľ. Takže som tu a zničili práve modrým posteľ, čo je dobré. A už máme také vecičky základné, tak trochu. A ideme tu rýchlo. Nie. Išiel hore, takže paráda. My ideme na žltých. Spadol. Áno, zničili sme im posteľ, to som chcel zrobiť a ideme si ešte po veci. Zatiaľ to stopneme a čaute zatiaľ. Už som naspäť a už som si urobil lepšie veci, kvalita, takže ideme zatiaľ si ešte po bloky, bo ich máme málo a pôjdeme do stredu alebo zničiť červený posteľ. To bude asi lepšie pre nás a výhodnejšie. A môžeme sa pustiť na to, že zatiaľ ideme červený. Vidno, že červení sú silní celkom, ale my ich obídeme. Stáde si zrobíme cestičku a zbúrame im to, lebo nechcú. A pôjdem si zatiaľ tu zakýliť. My sme zelení, takže ideme zatiaľ hore. Ešte vyš. A postavíme cestu k ním. Tak. Skúsime. Nejde to. To sme asi trošku, no ešte nie. Šťastie jedno veľké. A už my štyraja sme, tak červený a žltý nemajú posteľ, ale my dva týmy majú. My a červený. Zatiaľ on tam bude strieľať. Ja by som tu chcel sa pokúsiť dostať aspoň. Skočím asi k nemu, alebo skúsime sa. Skoro sme spadli. On tam išiel. Zatiaľ nám tu seklo. Zatiaľ sme ho asi zabili. Takže pekne. Áno, zničili sme im posteľ, tak som sa kostík pomýlil. A už iba dvoch. Rýchlo ideme. Rýchlo musíme ich nájsť. Teraz ideme, kúsom sa buchol. To nevadí. A vyhrali sme a takže keď sa vám videjko páčilo,
Takže nezabudnite dať like aj odber a to bude všetko z tohto videa a čus!